Policajné oddelenie bude zrušené, s tým už neurobíte nič. Ale nie všetci musíte kvôli tomu pri polícii skončiť úplne. Nie? Nie. Nebudem tu už dlho. A ak by sa náhodou niekto za ten krátky čas ukázal ako aspoň trochu schopný. Ja budem úplne schopný, dokážem. Alebo ak by sa niekto náhodou za ten krátky čas vyznamenal, je tu taká možnosť, že by som ho možno prevelil na iné oddelenie. Dobre, koniec porady. Do 5 minút vypraste kanceláriu, mám tu ešte prácu. Ja urobím všetko preto, aby som sa vyznamenal a udržal si prácu, ale... Ale akože, sorry, ale nebojujem len za seba. Ako len za seba? No jasné, Šanko kope len sám za seba, len či na to má aj schopnosti. Ne? Čo tým chceš povedať? No to, že toto nie je Soňa, ktorej sa môžeš vtrepať do zadku, toto ti neprejde Šanko, len tak, to, Šanko. Čo dávaš, to no. Sa ešte uvidí. Mm-hmm. Prestaňte sa hádať, presne o toto mu ide. Ak budeme rozhádaní, nedosiahneme nič. A čo už môžeme dosiahnuť? Nič, odteraz každý kopeme sám za seba, nepočul si? Počúvaj, ja bez tejto práce neprežijem, Kovač, ty to vieš. Presne, 5 minút, poďme. Počkajte. Teraz musíme spraviť niečo úplne iné, hlavne ma musíte vypočuť. Tebe sa to reční, že? Ako náčelník máš miesto isté, preto si taký spokojný. To nie je pravda, Šaň. Julo,